Každú noc presne o 2:53 minúte ráno stál môj manžel pri mojej posteli v tme. Po mesiace som si myslela, že ma len pozoruje, ako spím, až do noci, keď som si uvedomila, že v skutočnosti počúva na niekoho, kto sa nikdy nemal vrátiť. Volám sa Lillian May Carter a teraz, vo svojich 90 rokoch, sedím sama v malom byte v Memphise, Tennessee, s rukami zloženými v lone a pamäťami, ktoré sú ťažšie ako moje kosti. Žila som dostatočne dlho na to, aby som vedela, že čas nevymaže minulosť. Učí vás len, ako s ňou žiť. Ľudia sa na mňa teraz pozerajú a vidia tichú starú ženu. Vnímajú vrásky, pomalé kroky a jemné ruky, ktoré sa triasli, keď som zdvihla šálku čaju. Ale to, čo nevidia, je žena, ktorou som kedysi bola. Žena, ktorá strávila roky spánkom s jedným okom otvoreným, počúvajúc zvuk dýchania v tme a pýtajúc sa, či ráno vôbec príde. Túto svoju skúsenosť som zverila len Bohu a sebe počas väčšiny svojho života. Nie preto, že by som chcela niekoho chrániť, ale preto, že niektoré pravdy sú tak ťažké, že sa bojíte, aby ich nezdolali tí, ktorí ich počujú. Ale teraz, vo svojom veku, mlčanie už nie je mojím spojencom. A ak môže môj príbeh pomôcť aspoň jednému človeku počúvať svoje inštinkty skôr, než bude neskoro, určite si zaslúži byť vyrozprávaný. Narodila som sa a vyrastala v Memphise v neskorých 30. rokoch minulého storočia. Vtedy sa z riek rozhodovalo, kým ste, a tvrdá práca určovala, či prežijete. Vyrastala som s presvedčením, že žena by mala držať jazyk za zubami, udržiavať dom v poriadku a svoje obavy si nechať pre seba. Nepýtali ste sa na otázky. Museli ste prežiť. Takto nás vychovávali. Keď som sa vydala za svojho manžela, Harolda Cartera, verila som, že vytrvalosť je to isté ako sila. Myslela som si, že tichý manželský život je bezpečný. Myslela som, že ak nie je krik, modriny ani zlomené kosti, všetko je v poriadku. Mýlila som sa. Prvé roky sa nič nezdalo nezvyčajné. Žili sme skromne, platili účty, chodili sme do kostola v nedeľu, slušne sme prikyvovali susedom. Navonok sme vyzerali ako každé iné manželské pár na našej ulici. Ale vo vnútri toho domu sa niečo pomaly menilo, niečo, čo som vtedy nedokázala pomenovať. Noci boli najhoršie. Začalo to pocitom, aký nedokážete nikomu vysvetliť bez toho, aby ste nevyzerali hlúpo. Ten pocit, že nie ste sami, aj keď je v miestnosti ticho. Ten tlak na hrudi, akoby vzduch sám zadržoval dých. Potom prišli zvuky krokov na podlahe. A potom tá prítomnosť, vždy o 2:53 ráno, vždy pri mojej posteli. Vždy tichá. Nerevala som. Nevyčítala som mu to. Rozprávala som si príbehy, aby som prežila. Hovorila som si, že sa mu len sníva. Hovorila som si, že si to len predstavujem. Hovorila som si, že dobrá manželka neobviňuje svojho muža z niečoho, čo nemôže dokázať. Ale pravda nezmizne len preto, že sa jej rozhodnete nepozerať. A to, čo som nakoniec objavila, nielenže zmenilo môj manželský život, ale aj spôsob, akým som chápala strach, lásku a cenu, ktorú platíme za udržiavanie tajomstiev. Predtým, než sa pustím do rozprávania o tom, čo sa stalo ďalej, musím povedať jedno. Ak vo vás niečo šepká, že niečo nie je v poriadku, počúvajte. Ja som to neurobila, a cena za toto mlčanie ma prenasledovala po zvyšok môjho života. V jari roku 1954 som sa vydala za Harolda Cartera, keď som mala len 20 rokov. Verila som, že láska prichádza až po svadbe, nie pred ňou. Vtedy, v Memphise, sa nikto nepýtal mladú ženu, čo cíti. Zaujímalo ich, kto je jej rodina, či vie variť a či dokáže udržať dom v pokoji. Harold pracoval v sklade pri rieke, kde nakladal a vykladával náklad z vlakov a báriek. Bolo to ťažké zamestnanie, ktoré ohýbalo mužské plecia dopredu a učilo ho mlčať. Každý večer sa vrátil domov s prachom na topánkach a potom sa umyl, posadil sa k stolu a jedol. Nikdy sa nesťažoval a nikdy nevysvetľoval, ako strávil deň. Taký bol jednoducho on.
Žili sme v úzkom domčeku pri Mississippi, s tenkými stenami a podlahami, ktoré sa ozývali pri každom kroku. Udržiavala som ho v čistote, varila som, čo som si mohla dovoliť, a naučila som sa predlžovať jedlá, opravovať oblečenie a vytvárať domov teplý, aj keď sme mali málo peňazí. Harold vždy zaplatil účty na čas a na nedele si dal maximálne pivo alebo dve. Podľa všetkých štandardov, na ktorých ostatní záležali, bol dobrým manželom. V našom manželstve chýbala náklonnosť, ale nemyslela som si, že sme nezvyčajní. Mama ma varovala, aby som od muža neočakávala nežnosť. Muži prejavujú lásku prácou, starostlivosťou a tým, že zostávajú. To som si dlhé roky myslela. Máme dve deti, obidve sa narodili doma s pomocou pôrodnej asistentky, ktorá bývala len 3 ulice od nás. Úplne som sa im oddala. Harold vzal deti do náručia raz, možno dvakrát, a potom sa vrátil k svojim rutinám. Nebol krutý, len vzdialený, ako by vo vnútri neho bola stena, ktorú nikto nemohol prekročiť. Počas dňa sa život niesol v ustálených vzorcoch. Ráno patrilo praniu a raňajkám. Popoludnia sa venovali upratovaniu a počúvaniu rádia, kým deti spali. Večery boli tiché. Harold jedol, čítal noviny a išiel spať skoro. Neboli žiadne hádky, žiadne zabuchnuté dvere, žiadne zvýšené hlasy. Ticho zaplnilo miesta, kde by iné páry mohli mať rozhovory. Dnes si uvedomujem, ako ľahké je zameniť pokoj za bezpečie. Nič sa mi nezdalo dostatočne zlé na to, aby som odišla. Nič sa mi nezdalo dostatočne zlomené na to, aby som to opravila. Priatelia z kostola hovorili o oveľa horších manželstvách. Niektorí prišli s modrinami skrytými pod rukávmi, iní plakali na toaletách. Hovorila som si, že mám šťastie. Uisťovala som sa, že nepohodlie je malá cena za stabilitu. Ale boli momenty, aj tie najmenšie, ktoré mi zostali v pamäti. Harold sa vždy zľakol, keď niekto zaklopal nečakane. Dvere zamykal 2-krát. Dôležité dokumenty schovával na miestach, kde ich ani ja nemohla nájsť. Keď som sa pýtala na jednoduché otázky o peniazoch alebo práci, zmenil tému alebo sa odmlčal. V tme noci sa rýchlo ponoril do spánku, ako by únava bola jeho jediným útočiskom. Často som ležala vedľa neho, bdelá a počúvajúc jeho pravidelný dych, premýšľajúc nad tým, o čom môže snívať. Nikdy nehovoril zo spánku, nikdy sa po mne nesiahol. Spal ako muž, ktorý aj v odpočinku uteká pred niečím neuchopiteľným. Vtedy som ešte nechápala, že život postavený na tichu si nakoniec vyžiada svoju daň. A keď príde čas na platbu, nikdy sa nepýta, či si pripravený. Keď noci začali naberať nový rozmer, keď sa 253 stala neodmysliteľnou súčasťou môjho života, už som sa naučila ignorovať svoj vlastný nepohodlie. Tento zvyk ma takmer stál všetko. Prvá noc, keď sa to stalo, som nechápala, čo vidím. Prebudila som sa náhle, ako by moje telo cítilo nebezpečenstvo skôr, než sa myseľ stihla prispôsobiť. Izba bola tmavá a tichá, ticho, ktoré sa zdalo byť ťažšie než zvyčajne. Na chvíľu som si myslela, že som sa prebudila zo sna. Potom som to pocítila prítomnosť, niekto stál príliš blízko. Pomaly som otvorila oči a uvidela siluetu Harolda vedľa postele. Stál vzpriamený, bosý na studenej podlahe, jeho ramená boli napnuté a viseli mu popri tele. Nepohyboval sa, nehovoril. Len tam stál tak blízko, že som mohla cítiť teplo z jeho tela. Moje srdce začalo búšiť tak hlasno, že som bola presvedčená, že to počuje. Chcela som zavolať jeho meno, opýtať sa, čo tam robí, ale strach mi zovrel slová v hrudi. Prikázala som si, aby som sa nepohla. Ešte nie. Tma sťažovala rozpoznať jeho tvár, ale videla som, že sa mi nedíva do očí. Jeho pohľad bol upretý niekde za mnou, ako by sa díval cez moje telo, nie naň. To ma desilo viac ako čokoľvek iné. Potom, čo sa zdalo ako večnosť, aj keď to mohli byť len minúty, sa otočil a vrátil sa na svoju stranu postele. Matrac sa prehlbil, keď si ľahol. O chvíľu sa jeho dých ustálil do pravidelného rytmu spánku. Už som viac nespala.
Ráno som sa presvedčila, že to nebolo nič. Možno sa potreboval ísť pozrieť na toaletu, možno bol dezorientovaný, možno som to len snívala. Keď som pripravovala raňajky, nič som o tom nespomenula. Harold si vypil kávu, zložil noviny a bez slova odišiel do práce. Druhá noc priniesla opakovanie tejto zvláštnej situácie. Tentoraz, keď som sa prebudila, som sa pozrela na hodiny na komode. Červené čísla žiarili v tme, 2:53 ráno. Presne ten istý čas ako predchádzajúcu noc, aj keď som si nemohla spomenúť, ako to viem. Istota sa usadila vo mne ako ťažký kameň. Harold už stál tam znova. Tentoraz zostal dlhšie, dostatočne dlho na to, aby sa môj strach zmenil na niečo chladnejšie a ostrejšie. Dlhšie na to, aby sa mi v hlave objavili otázky, na ktoré som nechcela odpovede. Keď sa konečne vrátil do postele, ležala som a pozerala sa na strop, počítajúc svoje dychy, čakajúc na slnko. Na tretiu noc som sa rozhodla otestovať sama seba. Zostala som hore, ako dlho len to šlo, predstierajúc spánok, len keď sa mi oči začali páliť únavou. Keď som sa opäť prebudila, tam bol znova. Presne 253. Na konci prvého týždňa sa vzor stal nepopierateľným. Každú noc, bez výnimky, sa Harold postavil z postele, prešiel k mojej strane a stál tam v tichu. Nikdy ma nedotkol. Nepovedal ani slovo, len sa pod jeho nohami jemne ozývali podlahové dosky. Počas dňa sa správal presne ako vždy. Keď som sa ho opýtala, či má problémy so spánkom, pozrel sa na mňa, ako by som hovorila v neznámom jazyku. Povedal, že spí dobre a že sa príliš stresujem. Začala som pochybovať o sebe. Hovorila som si, že stres môže spôsobovať halucinácie, že unavená myseľ si dokáže vymyslieť rutiny. Ale strach sa nerodí z ničoho. Narastá, lebo niečo ho živí. S prichádzajúcimi nocami som si všimla aj iné veci. Ako sa zdalo, že je po svojom nocovaní bystrejší. Ako jeho oči sledovali okná namiesto mňa, keď sme sa rozprávali. Ako si pred spaním skontroloval zámok na dverách a potom ho skontroloval znova. Čas 2:53 prestal byť len časom na hodinách. Stal sa varovaním. A ja som ešte nerozumela, pred čím ma varovalo. Ale hlboko vo mne sa rodila jedna pravda. Čokoľvek, čo Harold robil v tme, nemalo nič spoločné so spánkom. A bolo len otázkou času, kedy ma táto pravda nájde. Do 3. mesiaca sa moje telo začalo vzdať skôr ako moja myseľ. Spánok sa stal niečím, čo som sa začala báť, namiesto toho, aby som to potrebovala. Ležala som v posteli, zírala na strop a počúvala každý zvuk, ktorý dom vydával, počítajúc minúty, kým sa hodiny priblížili k 2:53. Keď som nakoniec zaspala, bol to povrchný a roztrhnutý spánok, plný snov, v ktorých som behala po tmavých chodbách, ktoré nikdy neskončili. Bez toho, aby som si to uvedomila, som prestala jesť. Jedlo stratilo svoju chuť. Moje šaty sa začali voľne visieť na pleciach. Ruky mi triasli, keď som nalievala kávu. Žena v zrkadle vyzerala ostro a prázdno, ako by už bola na pol ceste preč. Harold si ničoho nevšimol, alebo ak áno, nič nepovedal. Každé ráno odchádzal do práce v rovnakom čase, vracal sa domov, jedol v tichosti a šiel spať skoro. V noci sa vzor opakoval. Podlahové dosky sa ozývali, jeho prítomnosť sa vznášala vedľa mňa a potom sa vrátil do postele tak pokojný, ako vždy. Deti sa tiež začali meniť. Moja najmladšia sa začala budíkať plačom z nočných môr, ktoré nedokázala vysvetliť. Odmietala spať so zhasnutými svetlami a prilepila sa na mňa, kedykoľvek Harold vošiel do miestnosti. Moje staršie dieťa sa stalo tichším, pozorujúcim všetko a kladúcim otázky, na ktoré som sa vyhýbala odpovedať. Deti cítia nebezpečenstvo dávno predtým, ako ho dokážu pomenovať. Jedného rána, keď som vystúpila na predný verandu, som si všimla niečo, čo ma prekvapilo. Blato. Tmavé, vlhké stopy tesne pred dverami. Už niekoľko dní nepršalo. Dlhú dobu som sa na ne pozerala, snažiac sa pochopiť, čo vidím.
Harold už odišiel do práce. Deti ešte spali. Utrela som stopy mokrým handrou, moje ruky sa triasli. Tú noc som sa ho opýtala s ľahkým tónom, či bol v noci vonku. Pozrel sa na mňa trochu dlhšie, než bolo potrebné, predtým než odpovedal. Nie. Prečo by som to robil? Jeho hlas bol pokojný, no jeho oči prezrádzali niečo iné. Ráno sa opäť objavili stopy, vždy blízko dverí, vždy zmizli skôr, než ich niekto iný stihol zaznamenať. Začala som pred spaním kontrolovať okná, uisťujúc sa, že sú zamknuté. V noci som sa potichu pohybovala po dome, vystrašená z každého zvuku, bála som sa, že ma niekto zbadá. Moja myseľ sa preplnila vysvetleniami, ktorým som nechcela veriť. Prišiel do nášho domu niekto iný. Stretával Harold niekoho v noci. Alebo, čo bolo najhoršie, sledoval nás niekto s tmy. Najchladnejšia myšlienka bola tá najjednoduchšia. Čo ak Harold nestál pri mojej posteli kvôli mne? Čo ak čakal na niečo iné? Začala som skrývať drobnosti, len aby som otestovala realitu. Postavila som stoličku proti predným dverám. Ráno bola presunutá späť na svoje miesto. Schovala som kľúč od domu do zásuvky. Na večer sa opäť objavil na háčiku. Každý nový objav zovieral uzol v mojom hrudníku. Neustále som sa modlila, nie za odpovede, ale za silu. Modlila som sa za smútenie. Modlila som sa o bezpečnosť svojich detí. Modlila som sa za odvahu čeliť čomukoľvek, čo sa deje, aj keď som nemala ani tušenia, čo by to mohlo byť. Strach sa stal mojím stálym spoločníkom. Sprevádzal ma cez deň a večer sedel na okraji postele, čakajúc so mnou na 2 hodiny 53 minút. Uvažovala som o odchode. Predstavovala som si, ako si balím tašku a beriem deti k sestre na druhú stranu mesta, ale odísť bez toho, aby som rozumela situácii, sa zdalo nebezpečné. Čo ak som sa mýlila? Čo ak roztrhnem svoju rodinu kvôli niečomu, čo nemôžem dokázať? A predsa, zostať sa zdalo ešte horšie. Dom už viac nevnímal ako útočisko. Skôr ako miesto, kde sa niečo nedokončené pomaly uzatvára okolo nás. A s každou prechádzajúcou nocou som bola čoraz presvedčenejšia o jednej veci. Čokoľvek sa deje, sa približuje. A keď to konečne príde, neohlási sa. Keď leto ťažko zostúpilo nad Memphis, môj strach nadobudol tvar. Ak by som mu dala meno, myslela som, že by som ho mohla ovládať. Presvedčila som sa, že Harold má v úmysle ma zabiť. Znie to dramaticky, ak to vyslovím nahlas, ale to bola jediná odpoveď, ktorej sa moja vyčerpaná myseľ dokázala držať. Muži urobili horšie aj za menej. Čítala som príbehy v novinách. Tichí manželia, ktorí sa zrazu zmenili. Manželky nájdené mŕtve vo svojich posteliach. Susedia hovorili, že to nikdy nevideli prichádzať. V noci som ležala stuhnutá, každý sval napätý, počúvajúc akúkoľvek zmenu v jeho dýchaní. Predstavovala som si jeho ruky okolo svojho krku, vankúš pritlačený na mojej tvári. Predstavovala som si, ako sa deti ráno zobudia samé, volajúc ma, nájdiac ma studenú a nehybnú. Táto myšlienka ma úplne vyčerpávala. Začala som sa pripravovať malými, tajnými spôsobmi. Skrývala som kuchynský nôž pod matrakom. Presunula som svoju kabelku bližšie k dverám. Zapamätala som si zvuk každého kroku v dome, aby som vedela, ak sa niečo zmení. Spala som v oblečení viackrát, len pre prípad, že by som musela ujsť. A predsa, nikdy ma ani len nedotkol. Noc za nocou sa zdvihol o 2 hodine 53 minúte, stál pri mne a nerobil nič. Čas sa ťahal, ako keby sa zastavil, a ja som sa zmietala v prúdach pochybností. Žiadne násilie, žiadne slová ani hrozby, ktoré by som mohla ukázať a povedať, toto je to, iba čakanie. A to ma najviac zmetlo. Ak by ma chcel mŕtvu, prečo váhal? Prečo stál ako socha, ticho dýchajúc, ako by počúval, nie pozoroval? Prečo sa vrátil do postele a potom pokojne zaspal? Strach sa začal pretvárať na niečo horšie, na pochybnosti. Začala som sa pýtať, či mi nechýba rozum.
Či sa vyčerpanie nepretvorilo na niečo nebezpečné. Pozrela som sa na svoje deti a pocítila hanbu. Čo ak som si vymýšľala monštrum tam, kde neexistovalo? Čo ak utiekla a zničila ich rodinu bez dôvodu? Jednej noci som sa rozhodla vyskúšať, ako to je. Zostala som hore, nútiac svoje oči, aby ostali otvorené až do polnoci. Sedela som v tme, počítajúc sekundy, čakajúc na okamih, kedy sa vždy zdvihol. Keď hodiny ukázali 2 hodiny 53 minút, nič sa nestalo. Harold sa nepohol. Spal vedľa mňa, otočený, jeho dýchanie bolo pomalé a pravidelné. Ležala som tam, triasla sa, moje istoty sa rozpadali. Či som si to všetko len nepredstavovala? Či môj strach nevytvoril vzor, ktorý neexistoval? Nasledujúcu noc som to skúsila znova. Zostala som hore, ale nič. Avšak tretí večer, keď ma konečne vyčerpanie stiahlo do spánku, zobudila som sa s tým známym pocitom ťažoby v izbe. Bol tam znova. 2 hodiny 53 minút, vtedy ma zasiahlo uvedomenie, ostré a desivé. On vedel. Nejakým spôsobom vedel, kedy som hore. Čakal, kým zaspím, aby vstal. Tá myšlienka ma zamrazila. Znamenalo to úmysel. Znamenalo to uvedomenie. Čokoľvek robil, nechcel, aby som to videla, keď som bola plne bdelá. Od toho momentu sa každý jeho pohyb počas dňa zdál byť nacvičený. Každé slovo, ktoré vyslovil, pôsobilo premerane. Pozorovala som ho pozorne, hľadajúc praskliny, hnev alebo pocit viny. Ale on zostával tým istým tichým mužom, ktorého som si vzala. Zdvorilý, vzdialený, nevýrazný. Strach z vraždy stále žil v mojom hrudníku, no už to všetko nevysvetľovalo. Niečo iné sa dialo, niečo komplikovanejšie a oveľa nebezpečnejšie. A ja som sa ponáhľala, aby som to pochopila, pretože čokoľvek Harold čakal na 2 hodiny 53 minút, nečakalo večne. A keď to konečne prišlo, mala som pocit, že to nebude mierené len na jedného z nás. Strach ma naučil disciplíne. Vedela som, že nemôžem len tak ostať hore. On to cítil. Či už cez rytmus môjho dýchania alebo napätie v mojom tele, Harold vedel rozdiel medzi odpočinkom a predstieraním. Takže ak som sa chcela dozvedieť pravdu, musela som sa úplne stratiť. Musela som spať tak, ako spia ľudia bez starostí. Vybrala som si pondelkovú noc. Bežné noci sa skrývali lepšie. Išla som spať skôr ako zvyčajne, sťažujúc sa na bolesť hlavy. Ten deň som nepila kávu. Jedla som málo. Nechala som únavu, aby sa usadila v mojich kostiach, až to pôsobilo prirodzene. Keď Harold zhasol svetlo a otočil sa odo mňa, čakala som. Čakala som, kým moje telo nepodľahne a spánok ma nezanesie na miesto, kde je ticho a plitké. Keď som sa zobudila, bola tma. Dom sa zdalo ťažší než zvyčajne, ako keby sa vzduch zahustil. Zavrel som oči a nepohol som ani prstom. Vedome som spomalil svoj dých, počítajúc každý vzostup a pád svojho hrudníka, snažiac sa, aby bol hlboký a pravidelný. Počúval som. Na skrini tiše tikal hodiniek. Kdesi vonku sa ozval zvuk vlaku, ktorý sa niesol pozdĺž rieky. Nebol som si istý, koľko je hodín, ale vedel som. Vždy som vedel. Matrac sa pohol. Harold si pomaly sadol, opatrne, aby ma nezobudil. Pocítil som, ako sa váha z postele zdvihla, keď vstal. Jeho kroky boli tiché, precízne, keď prechádzal po izbe. Doska podlahy pri mojej strane sa jemne zapraskala. Zastavil sa vedľa mňa. Udržoval som si pravidelný dých. Uvoľnil som sánku. Predstavoval som si, ako sa potápam cez matrac, ďaleko od svojho tela. Hovoril som si, že ak sa pohniem aspoň trošku, všetko skončí. Čas sa natiahol. Potom sa niečo zmenilo. Namiesto toho, aby stál, sa sklonil. Počul som, ako sa látka dotýka dreva. Tichý buchot. Kľakol si vedľa postele. Moje srdce búšilo tak silno, že som si myslel, že ma prezradí. Priblížil sa bližšie.
Cítil som jeho prítomnosť pri mojej tvári, bližšie, než kedykoľvek predtým. Jeho dých sa dotkol mojej líca. Nezaváhal som. Dlho bolo len ticho. Potom prehovoril. Nie ku mne. Jeho hlas bol sotva počuť, tenký a trasúci sa, ako by bol opotrebovaný rokmi. Stále čakám, povedal. Nezabudol som, tieto slová vo mne vyvolali šok. Na koho čaká? Ťažko prehletol. Počul som to. Jeho dých sa stal nepravidelným. Urobil som, čo si chcel, zašepkal. Zostal som ticho. Ostal som. Nepovedal som jej, moje hrudník sa stiahol. Jej, nie mne, nastala prestávka a potom som počul zvuk, ktorý som od Harolda nikdy predtým nepočul. Tichý vzlik, rýchlo potlačený. Nemôžem spať, povedal. Ak zaspím, zmeškám to. Ak to zmeškám, stane sa to znova. Znova, moje prsty sa zakrývali do plachty, ale donútil som ich ostať nehybné. Posunul sa, krátko si pritlačil čelo na stranu postele, ako muž, ktorý sa modlí, aj keď nevie, ako. Jeho hlas sa zlomil, keď znova prehovoril. Prosím, zašepkal. Nechaj to skončiť, chcel som zakričať. Chcel som ho chytiť a požadovať odpovede. Ale zostal som ticho. Zostal som neviditeľný. Po chvíli vstal. Jeho kolená zapraskali, keď sa zdvihol. Ešte chvíľu tam zostal, ako by počúval niečo, čo som nemohol počuť. Potom sa vrátil do postele. O niekoľko minút neskôr sa jeho dých vyrovnal. Zaspal? Ja nie. Ležal som tam až do rána, moja myseľ sa preháňala každým slovom, ktoré povedal, každou implikáciou. Nezazeral na mňa. Čakal. Počúval. A čokoľvek sa obával, bolo späté s niečím, čo bolo hlboko zakopané v našej minulosti. Niečím, čomu veril, že sa ešte môže vrátiť. Niečím, čo mi nikdy nepovedal, ani raz. Do rána som pochopil niečo, čo som sa predtým veľmi bál priznať. Harold nebol nebezpečný, pretože ma chcel zraniť. Bol nebezpečný, pretože sa bál. Sledoval som ho pozorne ten deň, viac než kedykoľvek predtým. Jeho ruky sa triasli, keď si nalieval kávu. Zareagoval na náhle zvuky. Keď sa na ulici ozval výstrel z nákladného auta, Harold stuhol. Jeho oči sa rýchlo upreli na predné dvere, ako by očakával, že tam niekto stojí. To popoludnie, kým boli deti v škole, som sa rozhodla hľadať nie v šuplíkoch či skriniach, ale v spomienkach. Vrátila som sa do našich raných manželských rokov, k veciam, ktoré som považovala za nepodstatné. K noci, keď sa vrátil domov neskoro bez vysvetlenia. K jazve na jeho predlaktí, o ktorej tvrdil, že je výsledkom práce. K tomu, ako sa vyhýbal určitým uliciam pri rieke a k tomu, ako sa odmietal rozprávať o jednom konkrétnom roku, nech som sa pýtala akokoľvek jemne. Tým rokom bol rok 1949. Pred našou svadbou som si spomenula na príbeh z okolia, na ktorý som roky nepomyslela. Chlapec, ktorý sa utopil pri rieke po zotmení. Polícia to označila za nehodu. Nikto nebol obvinený. Rodina sa odsťahovala. Mesto zabudlo, ale Harold sa nikdy nepriblížil k tomu úseku vody. Tú noc som ho nasledovala. Keď prišlo 253, postavil sa, ako vždy. Tentoraz však neostával pri posteli, ale prešiel okolo mňa a zamieril dozadu do domu. Čakala som, kým sa dvere ticho zavrú, a potom som sa pohla. Naboso, s búšiacim srdcom, som sa plížila za ním. Stál pri zadnom okne, hľadiac von do dvora, jeho tvár bola v mesačnom svetle bledá. Znova zašepkal, ale tentoraz som počula meno Eli. Zvuk toho mena ma zasiahol ako úder. Eli bol chlapec z rieky. Ten, o ktorom všetci hovorili, že sa pošmykol na mokrých kameňoch a už sa neobjavil. Urobila som krok vpred, skôr než ma strach mohol zastaviť. Harold, povedala som. Pomaly sa otočil. Keď ma uvidel, skutočne uvidel, niečo v ňom sa rozpadlo. Zrútil sa do kresla pri okne, jeho ramená sa triasli. Nečakala som na povolenie.
Povedal mi všetko. To leto, dávno predtým, než sme sa spoznali, on a dvaja ďalší chlapci pili pri rieke. Vyzvali sa, aby vyliezli na skaly. Eli sa pošmykol. Kričal o pomoc. Harold sa ho snažil zachytiť, ale stiahol ruku, keď niekto zakričal, že všetci pôjdu do väzenia. Ušli. Hovorili si, že rieka vezme vinu na seba. Ale Harold sa nikdy nedokázal oslobodiť. Každý rok, okolo toho istého dátumu, začal počuť veci. Krok, kvapky vody, klopanie, ktoré nikdy úplne nedorazilo. Presvedčil sa, že ak bude bdieť, ak sa bude dostatočne sústrediť, dokáže tomu zabrániť, aby sa to stalo znova. 25:53 bol čas, keď Eli zmizol pod hladinou. Čas, keď ho rieka pohltila. Harold veril, že ak zaspí, minulosť sa vráti spôsobom, ktorý nebude môcť ovládať. Nezhliadol na mňa. Strážil prítomnosť pred spomienkou, ktorá sa nechcela nechať pochovať. Ticho v našom dome nebolo pokojom. Bola to vina. A teraz, keď som to vedela, som pochopila niečo ešte desivejšie. Vina s časom nezmizne. Čaká. A ak na nej postavíš svoj život, nakoniec si pýta, aby bola vidieť. Či si na to pripravený alebo nie. Po tej noci už nič nemohlo byť také, ako to predtým bolo. Poznanie pravdy neprinieslo pokoj. Prinesla mi jasnosť a tá, ako som sa naučila, môže byť ťažšia než strach. Harold sa ma nepýtal, aby som ostala. Neprosila som o odpustenie. Iba sedel tam, vyčerpaný rokmi čakania, a povedal, že je unavený. Unavený z počúvania, unavený z toho, že stojí v tme, unavený zo strachu, že spánok pozve minulosť späť do nášho domova. Na druhý deň ráno som si zbalila tašku pre seba a deti. Nebol to krik ani obviňovanie. Povedala som mu, že odchádzame na chvíľu. Povedala som mu, že domu treba vzduch a nám tiež. Prikývol ako muž, ktorý takúto odpoveď očakával už dlho. Odviedli sme sa k mojej sestre na druhú stranu Memphisu. Týždne sa zmenili na mesiace. Harold si pre nás nikdy neprišiel. Napísal raz. Jeho list bol krátky. Povedal, že hľadá pomoc. Povedal, že konečne spí celú noc. Nikdy som sa do toho domu nevrátila. O roky neskôr som počula, že ho predal a presťahoval sa bližšie k rieke. Niektoré rany ťahajú ľudí späť tam, kde začali. Ja som si zvolila iný koniec. Vychovala som svoje deti v domove, kde ticho nebolo varovaním a spánok nebol bojom. Teraz, keď sedím tu ako 90-tnička, chápem niečo, čo som vtedy nevidela. Najnebezpečnejšie veci v živote nie sú vždy násilné. Niekedy sú tiché. Niekedy stoja vedľa vás každú noc a nikdy nevyslovia ani slovo. Harold ma nezranil svojimi rukami. Zranil nás svojimi tajomstvami. A naučila som sa, že láska bez pravdy pomaly jeduje všetko, čo sa jej dotkne. Predtým, než túto rozprávku ukončím, chcem sa s vami podeliť o 5 lekcií, ktoré ma život naučil ťažkým spôsobom. Po prvé, ticho môže byť nebezpečnejšie než hnev. Po druhé, strach nie je vždy slabosť. Niekedy je to varovanie. Po tretie, minulosť sa nezostáva zakopaná len preto, že odmietate vysloviť jej meno. Po štvrté, láska bez úprimnosti sa stáva väzením pre všetkých zapojených. Po piate, počúvanie svojich inštinktov môže zachrániť váš život a životy tých, ktorých milujete. Ak vás tento príbeh niečím oslovil, dúfam, že sa s ním na chvíľu zastavíte. Opýtajte sa samých seba, aké tiché veci ste ignorovali. A ak sa cítite pohodlne, podeľte sa v komentároch o to, akú lekciu ste si z tohto príbehu vzali a z akého mesta sledujete. Prečítam si každé slovo, rovnako ako aj ostatní, ktorí môžu potrebovať vedieť, že nie sú sami. Ak veríte, že takéto príbehy si zaslúžia byť vypočuté, prosím, lajkujte, zdieľajte a komentujte. Nikdy neviete, kto môže počúvať v tme, čakajúc na niekoho, kto sa ozve ako prvý.